Nazdar, poď sa so mnou pozrieť na dnešný beh v Tatrách. OK, zo Štrby ide Zubačka za nejakých 40 minút, takže bežím zo nástupišťa až na pleso. Myslel som, že cesta bude ľahká, to bol omyl. Ono sa nehovorí nadarmo, že hory bežca vyškolia. A teraz mám nejakých 2,7 km a idem tempom okolo 9-10 minút. Takže je to fakt hard. Myslel som si, že to dám tak za 35 až 40 minút, ale ešte to bude boj. OK, 30 minút za mnou, 3,5 km. Zatiaľ je to dosť hard. A to som ešte iba začal. A hoci sa cesta stávala každým krokom náročnejšou, pohľad na krásu prírody tu všetko pekne vykompenzoval. 5 kilákov. Zatiaľ najdlhších 5 kilákov v mojom živote 45 minút. Tu som sa už nachádzal v blízkosti Štrbského plesa, zaradil som preto rýchlejšie tempo, aby som tam bol čo najskôr. Vyšlo to na solidných 7 km, takže nasledovala pauza, klasický Milky Way a nejaký cukor. Od tohto okamihu začal beh, alebo teda skôr rýchla chôdza na vodopád skok. A poviem vám, tá cesta bola naozaj ako z rozprávky, už tam chýbali len Hobbiti a Gandalf. 2 km, 18 minút, takže rešpekt všetkým trailovým bežcom a ľuďom, čo behajú po horách, lebo toto sa nedá s normálnym behom po asfalte porovnať. Počas výstupu som striedal beh s rýchlou chôdzou, chcel som si udržať tempo okolo 10 minút na kilometr a tu si môžete vychutnať aj fail. Po nejakých 45 minútach som bol pri vodopáde skok, užil si výhľad, načerpal sily a vydal sa naspäť. Vodopád skok pokorený za nejakých 45 minút, nejakých 4,5 km. To bol asi najťažší 4,5 km v živote, ale stálo to za to. Snažil som sa zbehnúť čo najrýchlejšie dole, ale zároveň som dával pozor, aby som si nevytkol členok, takže to tempo nebolo úplne ideálne. Tento beh vyšiel na nejakých 8,4 km, nasledoval opäť doplnenie batériek. Sem vám ešte priložím fotky z behov, no a behajte, užívajte si prírodu, čaute.